Nechcem vám povedať, že idem sám! Natoč to! Natoč to, neboj sa píšiť. Ale ja odchádzam preč, nerozumiete? Veď ja odchádzam. Ľudia sa opríte. Slušne vás vyšlo. Nie, píša, daj sa. Daj sa, dober sa. Ale nerozumiete ma. Idem si zobrať veci a idem s vami. Ovečky. Idem s vami, dovolujem. Ostrané ovečky. Hej, si jej byš. Dobre. Toto je demokrátne. Vy to sa vykrikujete, aký paragraf. Ale... Toto je to je všetko. Hamba! Nerozídeme sa, pekne sa rozíd. Vyzíte do piče. Hamba! Hej, si jej by! Hej, si jej by! Sám povedal, že dobrovoľne pôjde. Hele, na to, Dobre. Hamba.